Ahojte, vítam vás pri 3. epizóde podcastu Knit Pearl Stitches. Volám sa Dana a pleteniu sa venujem zhruba 10 rokov. A tento podcast je hlavne o mojom pletení, o tom, čo sa mi podarilo dopliesť, čo mám rozrobené. Veľmi ma to baví o tom rozprávať sa s vami, takže môžeme začať. Dnes začnem trošku netradične, a to tým, že som si vlastne obliekla jeden zo svojich výrobkov. A je to tento bledo-ružový, ono to moc nie je vidno, že je bledo-ružový, a možno aj trošku áno, topík, ktorý som plietla podľa vzoru od Julie Piro, Mellow Mood Top. Je to krásny topík, raglánový, má krásnu raglánovú líniu, ktorá prechádza vlastne až tu na boky. Môžem vám aj takto ukázať moje faldíky. Krásny jednoduchý top z každej strany. Je pletený z drops cotton merino. Je to vlastne zloženie, myslím, že zhruba polovica bavlny, polovica merino vlny. A plietla som ho ešte minulý rok. Odvtedy som sa tak trošku zaokrúhlila, plus, minus, možno je to aj tých 10 kg za ten rok. No, príčin je viacero, ale pracujem samozrejme na tom, aby sa to vrátilo naspäť. Ale práve v tom sú tie pleteniny úžasné, že vlastne vás podržia plus minus 10 kg. Hej, že vlastne sú voľné, pružné. Mala som ho taký trošku voľnejší. Nemám rada, keď sa toto robia tieto sklady podľa faldov, no ale tak čo sa budeme teraz schovávať? No nie. Takže môžem ho samozrejme nosiť aj takto. Nič tomu nechýba, je mi v ňom príjemne. Len som vám to tak chcela ozrejmiť, hej, že som žena aká ktorákoľvek z vás, takže vlastne aj to, keď sa nám hýbe váha hore-dole, vieme pri týchto pleteninách šikovne schovať. Tak ja som sa bola teda prezdiec, pretože mi v ňom bolo celkom horúco. Mám totiž to zatvorené okná, pretože natáčať cez pracovný týždeň v bytovke je teda masaker. Vonku máme ihrisko, krásne počasie, takže je tam veľa detí, takže som musela zavrieť okno. Pred chvíľkou sa tu nám sprchoval za stenou sused a rôzne, ako ťahal zo seba tie sople a podobné veci, hej, bolo počuť. Takisto by začali okolo 10. búchať na chodbe stavební robotníci, tak som si myslela, čo sa zase ide diať, lebo tu sa stále niečo prerába. Našťastie to utichlo, takže môžeme sa tomu začať venovať naplno. Ten topík som si vyzliekla. Chcem vám ho ešte teda ukázať takto. Plietla som ho, teda ako som už spomínala, z cotton merina od Dropsu. Dobre sa mi z neho veľmi plietlo, je to v pohode priadza. A čo sa týka konštrukcie tohto topiku, tak som vám chcela povedať, že tu na už ten zadný diel, ako je naozaj, nie je pletený teda pomocou skrátených riadkov, ale bola to jedna taká zvláštna vec, ktorú som ešte nikde predtým nerobila a nepočula o nej, ale plietla som, normálne klasicky pletete raglán a niekde v tejto výške, na zadnom dieli, možno, že to tu bude vidieť, vidíte? Tu na sa potiaľ to rozširoval raglán a tu na týchto zhruba možno 5 cm na výšku sa vlastne plietlo už iba zadný diel od jednej strany k druhému. Pokračovalo sa vo vzore a plietlo sa na plocho. Tiež som nevedela, čo to bude, ako to ukáže, ale tým pádom sa vlastne zvýšil zadný diel o tých zhruba 5 cm. Potom sa samozrejme urobili nové očká pod pazuchy na rukáv a plietlo sa telo dokola, nabrali sa rukávy a doplietli sa. Výsledok je výborný, pulóvrik teda výborne sedí a normálne rozmýšľam, že teda už keď mám ten vzor, je to platený vzor, že si urobím aj verziu s dlhým rukávom. A na to použijem jednu super lahôdku, takú vlnu, ukážem vám, ktorú som si minule kúpila, hoci som povedala, že už nebudem kupovať. Ale potrebovala som jedno klbko na svoj projekt objednať, tak nebudem predsa objednávať jedno klbko. Už sa tam niečo predsa vždy dohodí do košíka. A to som si objednala. Jednu priadzu, po ktorej som už dlho pozerala, ale bola na mňa taká akože dosť drahá. Tak som si ju teda nedopriala, ale ocitla sa v sekcii výpredaj a bola tam celkom priaznivá cena, myslím, že to bolo 29 alebo 30% dolu. Tak som sa nakoniec rozhodla a kúpila som si 10 klbiek v krásnej priadze, kde mám ten listoček. A to je priadza Lanagato
s označením Feeling. Je to taká jemnulinká priadza. Bledosivú farbu som si kúpila, takú neutrálnu, bledučko sivú. A je tam zloženie 70% Merino Extra Fine, 20% Hot Wab a 10% kašmír. Takže chcela som mať takúto luxusnú priadzu. Pre mňa je luxusná proste, áno, lebo tá cena bola akože už zlacnená, ale stále je to tak, že keď som si kúpila na 10 klobiek na pulovrík s dlhým rukávom, možno to mi ostane nejaký 1-2, neviem, s dlhým rukávom som chcela som mať dostatok tej priadze, tak ma vlastne vyšlo zhruba na 45 € ten výsledný produkt. Nie je to akože až tak drahé, možno pre niekoho, ale pre mňa je to z tých drahších záležitostí. Tak sa veľmi teším, že to mám a presne práve som rozmýšľala, že ho použijem aj na tento Mellow Mood top s dlhým rukávom. Kedy to nahodím, neviem, ale už je asi rozhodnuté. Takže to som si ešte minulo teda dokúpila. A v podstate tiež Drops Cotton Merino má, myslím, nejakých 120 metrov návin v 50 gramovom klbku. A toto je tiež 50 gramové klbko a má 140 metrov návin. Takže nevadí, tam to nejak prepočítame. Vzorky ja nerobím, na to som príliš lenivá a chcem už rýchlo pracovať na novom výrobku. Ale uvidíme. Je tam na tomto vzore od Julie Piro množstvo veľkostí, podľa ktorých si môžete teda upliesť tento top. No, takže môžeme začať vlastne dopletenými vecami. Pozriem si tu do svojho bločiku, aby som na nič nezabudla. A to, tu mám top tmavo-modrý, ktorý som vám už ukazovala minule, lebo už bol takmer hotový z priadze Drops Belle. Ja som ešte neuzašila tú jednu nitku na zadnom diele. Nevadí. Ale topik už mám hotový. S kruhovým sedlom, tmavo-modrým, jemnou vzorkou. Zvyšok tela je hladký. Rukaviky vyšli tak akurát, kratučké. Už ho stačí len vyprať, usušiť, čo je moja Achillová päta, pretože na to nemám chuť väčšinou, hej, ale už keď ho chcem teda nosiť a teraz je počasie na takéto pekné topiky, tak by som sa mala do toho pustiť. No, Drops Belle mám tiež rada, túto priadzu s ľanom. Čo tam je? Bavlna, ľan a viskóza. Tak, neviem presne v akom pomere, nebudem to teraz pátrať potom, ale sa teším z toho, že mám ten topík hotový. Okrem toho mám hotové aj ponožky. Takže ako prvé vám ukážem moje upletené ponožky, ktoré som vám ukazovala už v minulej epizóde. Mala som vtedy hotovú jednu a kúsok patentu z druhej a teraz sú už hotové obidve. Ide o ponožkovú priadzu Active nemeckej výroby. Vyšli mi krásne, dokonca aj špičky plus minus sedia. Takže som s nimi spokojná. Je to pánska veľkosť 41-42 a plietla som ich úplne hladko. Nepoužila som žiadny vzor, myslím, že pekne vynikne aj táto farebnosť a pruhovanie. Takže tie mám hotové. To boli prvé ponožky dokončené. A ešte tu mám druhé dokončené ponožky, ktoré som vám takisto už ukazovala v minulej epizóde. A to dámske ponožky, takej väčšej veľkosti 40-41. To je vlastne najväčšia dámska veľkosť, akú pletiem. A to tieto krásne, farebné, takisto pletené hladko. Ponožtičky z priadze Signature, ponožková priadza. Veľmi pekné sú. Takisto sa mi nechcelo použiť nejaký vzor, aby som nerozbila to pruhovanie, tie farby. A veľmi som s tým spokojná. Špičky takisto, fajn. Prekvapujúco, lebo som sa tiež obávala, ako mi vyjdú špičky, ale vyšli pekne. Dobre, takže to mám druhý pár ponožiek hotový. A to je vlastne z tých hotových vecí a výrobkov dosť. Čo sa týka mojich dojčenských svetrikov, ktoré mám rozrobené so zvyškou priadzi, alebo teda so zvyškou z klbiek, ktorých mám po 1-2 kusoch
v krabiciach a rozhodla som sa ich minúť na takéto malé drobné projekty, ako sú detské alebo dojčenské svetriky, tak som s tým nepohla nič, pretože sa mi nejako do toho nechcelo. Venovala som sa iným veciam, ako dokončeniu tmavo-modrého topu a ponožiek. No a potom som samozrejme rozpletala ďalšie. Jedným z rozpletených a už takmer dokončených projektov sú takisto zase ešte jeden top z priadze Drops Belle. Hej, pretože ja milujem tú priadzu, ako som to už spomínala niekoľkokrát v tejto epizóde aj v minulej epizóde. Tak som sa zase pustila do ďalšieho, z takéto krásnej čerešňovej. On asi nie je až taký kriklavý, ten topik v skutočnosti, ako to berie kamera, ale je taký čerešňový. Myslím, že je celkom pekná farba. Plietla som ho presne podľa toho istého vzoru, ako aj ten tmavo-modrý top, len som nepoužila, to zase bude do mikrofónu búchané, takže nechám to takto. Nepoužila som teda ten vzor, ktorý bol pôvodne, ale použila som do neho takéto riadky. Myslím, že každý 10. riadok som to urobila. Toto zatiaľ mám rukávy. Rukaviky budú takisto len také krátke, že vlastne urobím celú túto hladkú sekciu. Schovaj sa. Celú túto hladkú sekciu. Urobím ešte jeden tento ozdobný riadok. A po ňom, neviem, či urobím celú, ale mohla by som, aby to vyzeralo pekne a ukončím to. Neviem ešte, či patentom, lebo rozmýšľam vážne nad tým, už som tu na dole na konci, že by som mohla urobiť a ukončiť tento topík dutinkou. Páči sa mi to, je veľa spôsobov, alebo teda videí na YouTube, podľa ktorých by som to mohla skúsiť. Dutinky viem pliesť, čo sa týka okrajov šálov alebo šatiek, to áno, ale ešte som to neskúšala takto na týchto nejakom svetri alebo pulovri. Takže mám ho rozrobený, mám to po celej dĺžke tieto ozdobné pásiky. Je to veľmi pekné a veľmi jednoduché. A dokonca som sa rozhodla, minule som aj natočila taký kúsok, takže ak chcete vedieť, ako sa taký riadok pletie, tak vám to ukazujem práve teraz. No tak vidíte, je to celkom jednoduché. Dôležité je, aby ste mali párny počet očiek, aby vám to pekne sedelo a hoci to vyzerá na tom videu, že sa to dosť akože pletie hlúpo alebo uťahuje sa to príliš, nie je to takto. Ja som možno mala stres pri natáčaní, ale pletie sa to naozaj veľmi jednoducho a je to také krásne. Páči sa mi to. Takže na budúce už vám ukážem asi teda hotový topík. Už mu ostávajú len tie rukávy, som tu na tej spodnej časti. Pletiem teraz túto sekciu a už asi tam začnem tú dutinku. Takže to by sme mali teda tento drops. Nie drops. A vlastne áno, aj vzor, aj priadza je z dropsu, takže tento drops topik v čerešňovej farbe. A práve na tento topik som si potrebovala dokúpiť jedno klbko. Našťastie mi prišlo ešte presne v tej istej šarži farebnej, aby som to nemala iné. Pretože som si myslela, chcela som mať trošičku dlhší ten top, než mám ten tmavo-modrý. Ten tmavo-modrý je perfektný, mám to tmavo-modré sukni k nohaviciam, sedí to dobre, ale tento som predsa len chcela trošku dlhší. Možno 5 cm, tam nešlo veľa. Tak som si ešte potrebovala dokúpiť to jedno klbko. Uvidíme, či to miniem, lebo už vlastne končím a mám ešte dve celé. Nie dve celé, ten druhé som načala nedávno, dobre. A pritom som si kúpila aj tú vlnu s tým moherom a s kašmírom a s hodvábom. Takže to mám rozplatený tento topík. A ešte jeden, to, že som sa vlastne rozhodla, že budem míňať všetky tzv. Staré hriechy, čo mám v krabiciach, po skriniach, hore dole, tak sa mi podarilo aj vydolovať takúto priazu.
svetlo ružovú, takúto melírovanú, nie melírovanú, proste takúto dvojfarebnú, striedajú sa v nej rôzne teda úseky farby a je to priadza letná Stella od nejakej firmy talianskej, neviem presne, ako sa to číta, a obsahuje 50% bambusu, bambusovej viskózy a 50% poliamidu. Je to vlastne taký fingering, pretože má na 50 gramové klopko má 210 metrov a pletiem to na 3,5. Už by som vám to mohla aj ukázať, nie? Takže topík je úplne hladučký. Opäť použité kruhové sedlo. Vidíte tu aj také časti, kde sa pridáva. Vidíte? Tu na tieto, hej. Je to také nenápadné, ale mne to vôbec ani neprekáža. No a pletiem. A už som teda dole tiež skoro na konci. Bude to úplne len topík, takisto ukončený klasickým patentom ako aj hore. A mám ale dosť priadze a rukavy budú dlhé. A bola by som, keby mi náhodou nevyšli, tak aspoň 3/4, lebo je to vlastne taký ľahký svetrík, ale nevadilo by mi. Budem teda myslieť na to, že ich chcem čo najdlhšie. Takže ak mi vyjdú 3/4 v pohode, ale keď mi vyjdú dlhé, budem takisto rada. Takže to je takýto. Tento topik sa vlastne tu od pazuch každé 4 cm mierne rozširuje. Možno preto aj dole vidíte, že je vlastne už inak sa tie pasiky tvarujú. Trošku ma to prekvapilo, ale v podstate čo? Nevadí. Takisto aj v tom kruhovom sedle je to iné, pretože sa samozrejme zase rozširovalo a zase to úplne inak vytváralo vzor. Je veľmi príjemný a taký jemnučký, lahučký, je tam ten bambus, bude to padavé, chladivé, takže na to sa teším, mohla by som to dokončiť, aby som to mohla teda nosiť už čo najskôr. A tým by som vlastne mohla aj ukončiť nejakú letnú sezónu sezónu pletenia letných projektov, lebo to už ani nestihnem potom všetko vynosiť. Takže to mám originálne názov Stella Top, pretože priadze sa volá Stella, takže bude sa mi to dobre pamätať. Takže ten vám už takisto dúfam ukážem aj na budúce. A ešte jedna vec, že som sa vlastne rozhodla, že keď začnem rukávy robiť, tak ich potom skúsim nabrať na okrúhlu ihlicu a chcela by som ich robiť obidva naraz. Uvidíme, aké to bude, pretože tým, že to robím na tých 3,5, ide to trošku pomalšie. Vidíte, tuto sú moje úseky dňové, že koľko som stihla. Tuto som ešte mala nejak ako veľa času, sa pozerám. Ale tuto už mám naozaj len po takých troškách pletiem, lebo to trvá dlho. Ale zase, keď potrebujete len rýchlo, nie že rýchlo, ale pliesť len tak relaxačne, tak je to v pohode. Tak práve kvôli tomu som sa rozhodla tie rukavy, že ich budem pliesť obidve na jednej ihlici, aby mi to pribudalo. Aj keď to bude pribúdať pomalšie, ale už keď dokončím akože jeden, tak budem mať hotový aj druhý. A to je paráda. No, takže môj Stella Top. Takže to by sme mali rozplatené veci, ktoré som mala takto pre seba na oblečenie. A ešte by som tu mala mať jedny ponožky. Mám iba jedny ponožky rozpletené, čo je trošku nezvyčajné, ale venovala som sa týmto topikom tmavomodrému, lebo som ho chcela dokončiť. Čerešňovému som sa venovala, pretože ma veľmi bavil. Aj tie ozdobné pásiky v ňom a tomuto Stella Topu, pretože aj ten ma baví a teším sa na výsledok. No. Kde mám? Momentík. Musím si nájsť blokovač. Natiahnem si, lebo pretože jednu ponožku už hotovú mám. A tu som nahodila tiež len tak mimo plán, lebo som chcela vyskúšať vzor, ktorý som videla myslím, že na Instagrame to bolo. Nejaké video tam na ňo vyskočilo. Ako pani plietla vzor a veľmi jednoduchý a veľmi sa mi páčil. Viem si, tak idem to vyskúšať. Takže som nahodila krásne tyrkysové ponožky. Je to tiež pánska veľkosť, myslím, že 42-43. A je to taký vzor, taký polopatentový by som povedala. Keď vám ukážem na druhej ponožke, tak to vám ukážem na druhej ponožke. Máme tu patent, 2 hladko, 2 obrátko, klasický. A toto tu je vlastne takisto patent, 2 hladko, 2 obrátko, akurát, že pletiete jeden riadok celý hladko a druhý riadok 2 hladko, 2 obrátko, 2 hladko, 2 obrátko. Ďalší riadok opäť hladko celý a ďalší opäť
2 hladko, 2 obratko, 2 hladko, 2 obratko a takto to opakujete. Takže vznikne vám takisto tiež taký patentový vzor. Ale keď vidíte, tak tento je taký viacej stiahnutý ako na patente a tento už je trošku taký voľnejší, ale tiež krásne obopína nohu. Je to veľmi jednoduché, myslím, že to niekde by ste aj našli. Nie je to vôbec nič ťažké a je to celkom také zaujímavé. A páčilo sa mi to a nechcelo sa mi pliesť. Vlastne som obidve posledné ponožky plietla hladko, tak som už chcela nejaký vzor. No. A podaril sa mi pekný vzor vybrať. Priadza je od Drops Fabel, tyrkysová, ale číselko vám teraz nepoviem. Dám do videa, do popisu. Teda na obrazovku. Špičky mi vyšli v tejto dlhšej farebnej, tomto dlhšom farebnom úseku. Tak dúfam, že mi vyjde aj druhá celkom pekne. Toto sú tiež moje denné časti. Ako sa mi proste podarí upliesť počas dňa. Toto som už, samozrejme, keď som na konci, už to chcem dokončiť, takže sa snažím to dorobiť naraz. Takže krásne ponožky. A nemám ich síce ešte rozrobené, ale včera som akorát dala aj na Instagram príspevok o tom krásnom pradienku, ktoré už mám veľmi dlho. Je to vlastne pradienko priadze od Kremke, firma Kremke a je to ponožková priadza Lazy Lion. A urobila som si z toho pradienka 2 klbiečka, pretože budem pliesť takisto 2 ponožky naraz. Začnem samozrejme každú asi zvlášť, pretože ja pletiem od vrchu, od patentu a tie začiatky sú proste hrozné, ja keď to vidím ten postup a niekedy sa mi zdá, že som to aj skúšala pliesť od vrchu, od patentu, ale ja si normálne radšej na svojich 5 ihliciach začnem a potom prejdem na okrúhlu a dám tam samozrejme potom obidve. Strašne krásna je taká žlto-oranžovo-hnedá, no nádherná. Naozaj ako taký lazy lion, ako lev. Teším sa na ňu, veľmi sa nám teším. Bola to celkom taká akože drahá priadza. Čo sa týka ponožkoviek, myslím, že som ju aj tak kúpila za nejakých 11,50 alebo za 12 eur, keď bola v zlave. Inak, neviem, 16-18 eur to už je také pre mňa, podľa mňa dosť ťažko predajné potom hotové ponožky. Aj keď veľmi rozmýšľam, že by som si možno ich mohla upliesť pre seba. Veľmi sa mi to páči. No uvidíme, ako to bude vzorovať, pretože je to ručne farbená priadza, takže nebude to nič úplne presne symetrické, ale to akože nevadí. Len som na to proste zvedavá. Taká prskaná. Keď sa mi zdá táto tmavšia ako táto, no ale to je samozrejme asi možno nejaký taký farebný klam, uvidíme. Takže to sú moje akože rozrobené už ponožky, hoci ešte teda nie sú rozrobené, ale dnes ich začnem. Ešte som mala pokušenie začať včera večer, ale povedala som si, budeš natáčať, tak ukáž ešte klopka a potom sa tu môžeš s tým baviť. Aby si nepoplietla nite pri pletení, to bude tiež ešte zábava, no. Tak ale má nás to baviť a zabávať. Takže už sa na to teším. Takže to už by bolo asi všetko z týchto rozrobených. A ešte tu mám nachystanú jednu priadzu, ktorú som vám chcela ukázať. To mám vlastne obdobné, ako som vám ukazovala Lanu Gato Feeling. Takže mám Lanu Gato aj Merino Cot. To je takisto zloženie 53 merino a zvyšok bavlna. Návin to má takisto ako Cotton Merino od Dropsu. Kúpila som si takú tmavšiu sivú a tiež mám na ňu klbiek asi len tak na taký nejaký topik s krátkym rukávom. Myslím, že som si ho pôvodne kupovala aj na ten Mellow Mood, že si urobím aj od Julie Piro, že si urobím aj svetlo-ružový, aj tento oceľovo sivá sa volá tá farba. Ale nakoniec som sa teda k nemu ešte nedostala. Ale chcela som to ukázať. No, takže to ešte mám takisto v zásuvke. Mám tu uvarenú kávičku a strašne krásne vonia, takže ja sa napijem. Dnes pijem zo šálky, ktorú mi dala moja kamarátka nedávno a padlo mi to úplne vhod, pretože nerada pijem z tých šálok takých, viete, ako na čaj 2,5 deci, 3 deci niektoré majú, ale ani takisto nerada moc pijem zase z tých úplne malých espresso šálok a toto je taká, na porovnanie pri ruke, taká akurát.
A hovorila som si práve, že mám veľmi málo šálok na kávu, z ktorých by som mohla piť takéto ideálnej veľkosti. A išla som na návštevu ku kamarátke a ona mi darovala túto šálku. No úplne presne. Týmto ju pozdravujem. Ahoj Ika. Ďakujem pekne za šaločku a pijem z nej. Motív má taký celoročný, takže ju môžem používať celý rok, pretože som zistila, že mám síce šaločky v tej takej veľkosti ideálnej, ale sú 3 alebo 4 a mám ich s vianočným alebo zimným motívom. Hej, takže to nerada z nich pijem cez rok, ale toto je naozaj motív vhodný na celý rok. Takže na zdravie. No. A dnes vám ešte ukážem jednu vec, čo sa síce netýka pletenia, ale týka sa takisto ručných prác, pretože ja aj rada šijem. A konečne som sa dostala k šitiu a ušila som takéto krásne kozmetické taštičky na zips s ručkami. Veľmi sa mi to páči. Je to také praktické, že si to vlastne môžete zobrať, hej, nemusíte to takto držať, hej, ale môžete si to zobrať. Môžete si to napríklad aj zavesiť v hoteli alebo aj doma v kúpeľni, keď tam potrebujete mať kozmetiku uloženú, položenú, hej, na cestách. Takže som si konečne podľa videa na YouTube ušila takúto taštičku. Len strašne mi tam vadí ten zips taký dlhý. Asi budem musieť skrátiť ten zips. To akože nie je problém, skrátim ho a zašijem znova týmito krajmi, takto zašiť. Len pani, ktorá to tam šila, mala akože uvedené, že 40 cm dĺžka zipsu, tak som ho dala aj ja, ale mi to tu tak akože dosť tak prekáža. Takže skrátim ho a nechám len naozaj taký kúsok z každého trčať. Vnútri je veľký priestor, ukážem vám. Použila som takúto rúžovú počívku, že vlastne tu je to také zložené, keď sa to zapne, je to takto a sa to dá rozložiť, že je tu dosť toho priestoru, vojde vám tam veľa, mám tam aj vrecuško. Ešte s mojou etiketou Dantex Fashion. Môžete mať pod týmto názvom nájsť aj na Saše.sk, tam predávam nejaké veci, aj pletené, aj šité. Takže som sa vyhrala. Ale pozor, urobila som to rovno 2-krát. Takže mám 2 krásne taštičky, ale musím tie zipsy naozaj skrátiť, lebo to tak vyzerajú také uši tam. Takže to je moje šitie, mám z toho veľkú radosť. No a my môžeme pomaličky prejsť ku knihám. Pri strihaní videa som zistila, že sekciu o knižkách som natáčala bez zapnutého mikrofónu. Tak som sa rozhodla, že to natočím na novo, pretože to znelo, ako keby som rozprávala k vám z vedľajšej izby. Tak radšej to robím v iný deň, ale už so zapnutým mikrofónom. Takže ako prvú dočítanú knižku, ešte z minulej epizódy známu 3 želania, som dočítala už veľmi rýchlo vlastne a v predchádzajúcej epizóde som o nej rozprávala trochu bližšie. Takže ak máte záujem vedieť niečo bližšie o tejto knihe, pustite si predchádzajúcu epizódu. No a ja môžem vlastne povedať, že všetky 3 príbehy dopadli asi tak, ako som to aj predpokladala. Je to také ľahké oddychové čítanie, momentálne na dovolenku, na záhradu. Kľudne odporúčam Angelu Marsonsovú 3 želania. No a potom som sa pustila do detektívky, ktorú som vám takisto len s náznakom, čo budem čítať ďalej, predstavila tiež v minulej epizóde. A to vlastne 8. diel severskej krimi s vyšetrovateľom Williamom Wistingom a tá mala názov Poľovné psy. Knižky tejto série na seba nenadväzujú, čo sa týka detektívnych príbehov. V každej knižke sa rieši samostatný detektívny príbeh. Akurát je tam línia osobného života tohto vyšetrovateľa a tam už nejaké náväznosti sú. Takže ale komu to nevadí a ide mu hlavne teda o detektívku, môže si kľudne aj bez toho, aby mal celú sériu, prečítať knižku Poľovné psy. Tento detektívny príbeh bol taký zvláštny, trochu taký rozťahaný. Priznám sa, že chvíľami som sa už aj strácala a myslela som si, ako toto môže vyústiť do nejakého takého už konca uceleného. Ale nakoniec všetko dávalo zmysel, všetko do seba pozapadalo, aj keď sa teda ten príbeh prelínal priamo so životom vyšetrovateľa a s jeho dcerou, ktorá mu plus minus pomáha vlastne vyšetrovať tieto prípady, ako v úlohe teda novinárky, pracuje ako novinárka.
Takže kľudne odporúčam aj kto má rád severské krimi, Poľovné psy. A potom som si vyťahla knižku z knižnice, ktorá už na mňa viackrát žmurkala. prečítaj si ma. Tak som si povedala, poď, dáš si ju, je to útla knižka. No a je to knižka, stará dobrá klasika, Hostinec Jamajka. Vyšlo to v takejto nejakej edícii Nového času, kedy si myslím, že už veľmi dávno, možno 20 rokov dozadu. A ešte som sa k nej nedostala normálne, ale keď si pamätám, že vlastne som ju čítala ešte ako tínedžerka, možno som mala nejakých 13-14 rokov, mala som ju požičanú z knižnice vtedy a viem, že mala na mňa tá knižka veľmi taký temný, depresívny účinok, hej, že som vlastne tú knižku mám stále akože v pamäti, že to bolo také, no, nepríjemné pre mňa vtedy. Nepamätala som si už, ako knižka dopadla, teda neviem, či som ju vôbec dočítala, keď si ju nepamätám, ale tú prvú polovicu knihy som mala normálne v pamäti, keď som to čítala, sa mi to všetko vracalo. Takže bolo to veľmi zaujímavé pre mňa a aj to, ako to vlastne všetko dopadne. Kto viete teda, kto ste čítali, ako to dopadne a myslím si, že hlavná hrdinka Mary Jelanová, ktorá teda prišla po smrti matky ku tete a jej mužovi, ktorého nazývala strýko, do hostinca Jamajka, ktorý sa však venoval takým nejakým zločineckým aktivitám. Hej, bolo to teda také drsné. Odohráva sa to vlastne v 19. storočí. A myslím si, nechcem teda prezradzať pre tých, ktorí nečítali a chcú si prečítať túto knižku, myslím si, že Mary Jelanová dopadne asi tak nejak podobne ako jej teta. Pretože nebudem prezrádzať, ak by si to niekto chcel prečítať, ale knižka bola samozrejme zaujímavá, bavilo ma to. Je to samozrejme iný štýl písania, ako sme zvyknutí teraz, lebo je to knižka stará už takmer asi možno aj viac ako 100 rokov, ale bola zaujímavá. Ja odporúčam. Hostinec Jamajka. No a momentálne som potom prešla na knižku, ďalšiu zo série z knižiek Julie Kaplinovej, Romantické úteky, a to knižku Domček v Írsku. Írsko mám veľmi rada ako krajinu a raz by som sa tam naozaj chcela pozrieť. Takže poznám už nejaké tie írske reálie, tak autorka samozrejme ako vždy má naštudované. Myslím si, že ona aj v každej tej krajine bola, v ktorej sa odohrávajú jej knižky. No a tentokrát som si vybrala knižku Domček v Írsku. Som už zhruba v polovici. No ide tam o príbeh sestry jednej z hlavných hrdiniek predchádzajúcej knižky Chata vo Švajčiarsku, ktorú som čítala, myslím, že túto zimu to bolo. Tam až tak neoslovila, nebolo to zle písané, bavilo ma to, len tá romantická linka tam bola podľa mňa takmer 0 bodov. Vôbec sa tam nemala kedy rozvinúť tá obrovská láska, tá osudová láska medzi hlavnými hrdinami. Ja fakt neviem, kedy akože sa spoznávali, alebo čo, pretože tam boli spolu zhruba, 3 dní počas celej knižky. Skôr sa tam ten osobný život hlavnej hrdinky Míny rozoberal. To bolo zaujímavé, to ma bavilo, takže som v tom akože pokračovala ďalej v tom čítaní a vlastne toto je sestra, Mínina sestra Hana, ktorá si vlastne zaplatí kuchársky kurz 6-týždňový do Írska, obe sú teda Angličanky, na to, aby sa teda naučila variť. No a samozrejme spozná tam, no ono to spoznanie je také trošku zapeklité, nechcem tiež prezrádzať, ale môžem povedať, že aspoň to, že keď ona priletela do Dublinu, tak strávila jednu noc v hoteli v Dubline a potom sa na druhý deň presúvala na západné pobrežie Írskeho ostrova, kde sa vlastne na farmu, kde sa odohráva tento príbeh. A v tom Dubline sa jej stala taká vec, že spoznala muža, ktorý ju pozval na večeru a ešte v ten večer skončili spolu v posteli. Tak sa to dá povedať. A ona sa vlastne ráno chcela tak nenápadne vytratiť, aby predišla možno nejakým trápnostiam. Považovala to za uzavretú kapitolu. No a čo čert nechcel, zistila, keď prišla na tú farmu, že vlastne ten neznámy muž, tedy ako nie, že neznámy úplne, ale že vlastne je to syn majiteľky farmy, vedúcej tohto kuchárskeho kurzu. Takže je to celkom také zaujímavé, som asi v polovici. On sa správa celkom tak nejak odmerane. Niečo za tým bude v pozadí, to už viem aj
bez toho, aby som si musela to dočítať. Má to svoje asi nejaké opodstatnenie, ale ako to bude ďalej, uvidíme. Takže zase je to ďalšia oddychovečka, som na ňu naladená, páčia sa mi teda všetky tie opisy, príbehy sú zaujímavé. Ospravedlňte, tu niekto zase búcha nado mnou, no, práce v plnom prúde. Takže kľudne odporúčam aj Domček v Írsku. Knižky takisto nečítam v tej sérii podľa poradia, ako vyšli, ale také ako na také, vyberám si teda také, na ktoré mám práve chuť. A tentokrát to bol Domček v Írsku. No, a okrem toho, ja som vám ešte nespomenula, že ja rada veľmi počúvam aj audioknihy. Tohto roku som už asi 2 audioknižky vypočula, ktoré si kupujem. Hej? No ale tentokrát sa mi pošťastilo, alebo natrafila som na YouTube, bola normálne audiokniha natočená od Robina Cooka, známeho to autora príbehov z lekárskeho prostredia, pretože on sám je lekár, takže vie, o čom hovorí. No a počúvala som knižku s názvom Hostiteľ. Dosť ma to bavilo, počúvala som ju asi 3 dní. Knižka je dosť dlhá, boli videá rozdelené na 2 časti. Prvú 7 aj niečo hodinovú časť som si vypočula a z druhej som 8 hodinovej som mala vypočuté asi 2 hodinky. A keď som si na ten ďalší deň, myslím, že asi 3 dní som tomu tak popri štrikovaní venovala čas, tak som si to išla pustiť a ono to zmizlo. Normálne to zmizlo, už som to na YouTube nenašla, ja som to mala aj uložené vo svojej tej priehradke audioknihy a bolo to skryté video. Takže ma to veľmi nahnevalo a tak som si povedala, no čo, už som si viac ako polovicu knihy vypočula, ale tak chcem vedieť, ako to dopadlo. No ale som mi nenašla ako audioknihu na tej platforme, z ktorej si ja objednávam knižky a tak som nahľadala do Martinusu, či tam majú ešte vlastne tú knihu v ponuke a našla som ju v knihovrátku za 7,20 €. Tak som si ju objednala. Takže si ju vlastne dočítam, neviem, či začnem úplne celú. Vlastne táto tu nálepka označuje, že je to vlastne už čítaná kniha, ale je v super stave, tak som si ju objednala a už som si ku nej potom aj prihodila ďalšie od Robina Cooka. Urobila som si taký malý balíček, v podstate za 3 knihy som dala 16 €. Myslím, že to je celkom výhodné, tak som si tak povedala, že som aj už podporila, keď nie je priamo autora, lebo je to už požičaná, akože už raz čítaná kniha, ale nevadí, treba recyklovať knižky, a za 7,20 je to, myslím, dobrá cena. Takže budem čítať Hostiteľa. No a ešte vám teda ukážem, že ktoré som si doobjednala. Takže je to ešte knižka Agónia, takisto od Robina Cooka. Teším sa na to. Ja nejaké knihy mám, myslím, možno zo 5, zo 6, ale tieto teda nemám, takže som si doplnila zbierku. Agónia a posledná bola knižka Zákrok. Všetky sú teda z toho knihovrátku, už čítané, ale sú vo veľmi dobrom stave. Ja to je trošku taká už zažltnutá, ale však to je normálne, pretože to sú knižky už staršieho dáta. Ale teším sa teda, dočítam si Hostiteľa a budem teda vedieť, ako to dopadlo, lebo je to naozaj zaujímavé, príbeh ma bavil a bola som z toho smutná. No, dobre sa to počúvalo pri tom pletení, ale nevadí. Hlavne, že som ho teda našla. Rozmýšľala som, že čo vám vlastne mám odporučiť, čo sa týka filmov alebo seriálov, pretože momentálne sa viacej zdržujem vonku, keďže máme krásne počasie. Nesedím už toľko na TV ako v zime. Tak som si ale spomenula na jeden film, ktorý ma celkom zaujal v poslednej dobe, a to nové spracovanie knihy Emily Bronteovej Burlivé výšiny. Aj keď to bolo spracované trochu netradične, mne sa to páčilo. Nejaké príliš extra moderné počiny spracovania starých klasík nemám rada, ale toto bolo, myslím, v poriadku. Takisto aj herecké obsadenie v podobe Margot Robbie ako predstaviteľky Katy a Heathcliffa hral herec Jacob Elordi, neviem, či sa to tak číta, ale to je v podstate jedno. Tá chémia medzi nimi tam bola, bolo to také uveriteľné, páčilo sa mi to, je to, myslím, celkom dlhý film, takže ak máte chuť na takú nejakú tragickú, dramatickú romantiku, tak nech sa páči Burlivé výšiny. Myslím, že to je na HBO Maxe. No a
ani ma tak nenapadá niečo, čo by som vám ešte odporúčila, aj keď ja teda toto neberte ako odporúčanie momentálne, ale ja sledujem večer, si vždy zapnem také 2-3 časti seriálu Živí mŕtvi o zombie apokalypse. A vlastne sledujem osudy tých preživších, skupiny preživších, ktorí sa postupne redukujú, prípadne niekto nový sa k ním pridá a podobne, aj keď takéto gro ostáva tej skupiny. Tak ja na to momentálne ulietávam, aj keď to mám skôr také ako audio pri tom pletení. Tak to len tak na okraj, aby ste vedeli, že aj tak pozerám, aj keď medzi odporúčania by som to asi nedala. Každého baví samozrejme niečo iné, ale ja momentálne ulietávam na tomto. No a máme tu záver 3. epizódy podcastu Knit Pearl Stitches. Ani sme sa nenazdali a ubehlo to. Ja vám ďakujem za pozornosť. Mňa to s vami veľmi bavilo. Dúfam, že to bavilo aj vás so mnou a že som vám spríjemnila chvíle, či už pri pletení, varení, upratovaní, čokoľvek, čo práve robíte. A ja sa veľmi teším zase na vás na budúce. Tak sa majte krásne. Ahoj!